Takže najprv, ako by si zhodnotil tento zápas z tvojho pohľadu? No, z môjho pohľadu nemôže byť pozitívny, nebolo to vôbec ono. Trápim sa celú sezónu, takže je to také, že neviem sa vôbec do toho dostať, neverím si na úderoch. Dneska mi vôbec nič nefungovalo, takže super bol lepší oveľa, takže bohužiaľ nebolo to ono. S týmto superom si hral prvýkrát, čo ti robilo najväčšie problémy? Tak určite to, že je ľavák, dobrý servis mal. Forehand veľmi sa tlačil do kurtu, ja som bol zo všetkého krátky a pomále som hral lopty. Takže nemal som žiadnu istotu vôbec ani. Neviem, dneska to bolo veľmi zlé z mojej strany. Ten prvý set bol vyrovnaný do stavu 3-3, čo sa potom stalo? Tam mi ušiel môj servis vlastne, som urobil veľmi ľahké chyby a super akože dobre zahral, ale ja som urobil vlastne kvôli mojim chybám som prehral ten set. V závere vyzeralo, že sa ešte možno chytíš. Hral sa ti nejak, opadlo z teba to nejaké to napätie? Snažil som sa uvoľniť sa, ale ako hovorím, nebolo to ono proste. Stále som bol taký krčovitý, krátky, nemal som presnosť vôbec žiadnu. Takže bohužiaľ no. Čo čaká v najbližšej dobe? Momentálne ešte neviem. Mal by som mať nejaké turnaje Futures, ale uvidíme, či pôjdem hrať, alebo nepôjdem, uvidím.